Dnešným hosťom vysielania je Robert Redhammer, rektor Slovenskej technickej univerzity. Niečo sme už stihli povedať vo vstupe, niečomu sa budeme venovať v tejto časti nášho vysielania. Pán rektor, ja som povedala, že budú sa môcť zapojiť aj poslucháči. Pripomeniem telefónne čísla 02 52 44 22 55 alebo 02 52 49 14 21 a môžete svoje otázky posielať aj elektronickou poštou. Adresa je regina.bratislava@rozhlas.sk alebo formou SMS správy v tvare blava vaša otázka, váš názor na číslo SMS brány 7773. Jedna otázka od našej poslucháčky Marcely prišla, takže ak dovolíte, začneme odpoveďou na ňu. Píše, chcem sa opýtať pána rektora, či je rozdiel v kvalite vzdelania, prípravy u absolventov stredných škôl a gymnázií a po druhé, či majú väčšie šance na zvládnutie školy stredoškoláci alebo gymnazisti. Tak môžeme to spojiť do jednej odpovede, nech sa páči. Áno, otázka je, čo je to kvalita vzdelávania. Je to veľmi vágny pojem a ťažký pojem, ťažko sa to s tým narába, lebo väčšinou chceme kvantifikovať niečo, ale kvalita v princípe sa nedá kvantifikovať. Čiže je to tak trošku filozofický problém. Zásadne stredné odborné školy, respektíve stredné školy, ktoré pripravujú na profesijnú dráhu, majú podstatne lepšiu tú praktickú prípravu, trošičku samozrejme na úkor teoretickej. Gymnázia sú väčšinou stavané relatívne všeobecne, a teda tá praktická stránka trošku chýba, takže vlastne adaptácia stredoškolákov na vysokoškolské štúdium u nás je odlišná. Je to cítiť, že je to odlišné. Ja by som to ani neklasifikoval akože odlišná kvalita, čo sa týka nejakého rebríčka. Je to proste iný background. Možno vzhľadom na tú nutnosť zvládnuť určité matematické a určité tie abstraktné myslenie a tie disciplíny, možno tí gymnazisti sú trošičku vo výhode, ale veľmi dobre sa zvládajú aj maturanti z tých stredných odborných škôl zameraných teda technicky. Máme dobré skúsenosti s jednými aj s druhými. Pán rektor, keď sme zostali teda v tej fáze vlastne ešte prípravnej, pretože aj pani poslucháčka sa pýtala na to, akú majú šancu dostať sa k vám na školu absolventi stredných škôl, či už gymnazisti alebo odborných škôl, kto je zvýhodnený. Opýtam sa aj na jednu vec, o ktorej sa vždy hovorí pred prijímacími pohovormi. Je podľa vás nutné, aby študenti po maturite prešli ešte doučovaním pred prijímacími pohovormi na vysokú školu? Klesá alebo stúpa vedomostná úroveň študentov? Lebo kedysi to nebývalo nutnosťou. Vždy bývali prijímacie skúšky. Dneska je to nastavené tak, že tam, kde sa dá preukázať tá znalostná úroveň na požadovanej úrovni, tak tam sa vlastne nevyžadujú špeciálne skúšky, takže ani doučovať sa netreba. Ale treba povedať, že tá úroveň nie je taká, aká bývala. Ona nie je taká z rôznych dôvodov. Ja si nemyslím, že by súčasné deti boli horšie ako tie predtým. Skôr si myslím, že zmenil sa svet. Zmenil sa svet a zmenil sa školský systém. To, čo nám vadí a čo považujeme za veľmi zlé, je, že sa ustupuje z prírodovedných predmetov na základných a stredných školách. V uplynulom tom volebnom období sa vlastne vypustila celý jeden ročník matematiky zo základných škôl, sa to roztiahlo, rozriedilo. Počul som takú, neviem, či to bola oficiálna, ale takú argumentáciu, že tí žiaci nerozumejú čítanému textu. Ale v princípe my to vnímame tak, že to je vlastne slovná úloha v matematike, tam ju treba zanalizovať, treba pochopiť, zanalizovať a hľadať potom teda odpoveď na tú otázku nejakú, ktorá je na konci. Ale pochopiť čítaný text neznamená viacej čítať, ale vlastne viacej rozmýšľať nad tým. A to je logika, to je práve tá matematika. Presne som chcela povedať, že chýba deťom logické myslenie. Čiže áno, ja si myslím, že práve na školách by sa malo viacej akcentovať, na tých nižších stupňoch viacej akcentovať to nejaké analytické myslenie, rozmysleť si, že čo vlastne tie impulzy, ktoré vnímam, znamenajú. Aj čo sa týka čítaného textu, aj čo sa týka iných vstupov. Dneska máme
Tie deti žijú v úplne inom svete, majú strašne veľa podnetov, majú internet, interaktívne Facebooky a všelijaké ďalšie veci, kde tých vstupov je strašne veľa. Z telefónu, teraz už z každého mobilu vlastne ide online, interaktívne všelijaké informácie, oni sú zahltení informáciami. Čiže teraz už nie je problém, že mať nejakú základnú bázu poznatkov, samozrejme musí mať nejakú základnú bázu, ale musí vedieť nad tým pracovať a spracovať a odčleniť, čo nie je pravda, lebo na internete je všetko, len či to je pravda. Nie vždy to býva. Keď ste sa dotkli aj tej matematiky na základných školách, vás sa ani nemusím pýtať na to, bolo veľa diskusí o tom, či matematiku nechať ako povinný predmet na stredných školách, alebo či to nejako vytriediť a či dať deťom možnosť zvoliť si ju len ako voliteľný predmet. Ale v tom prípade, ak by deti nematurovali z matematiky, vlastne by ste prišli o veľkú časť vašich študentov, lebo bez maturity z matematiky je potom veľmi ťažko vybrať si technické štúdium alebo prírodovedné. A to je zásadný problém dneska, že matematika nie je povinný maturitný predmet. To znamená, že vlastne stredoškoláci maturanti nemuseli zvládnuť istú úroveň logického myslenia. A to je absurdný stav. Akože pre nás je to absurdné, ale nie len z pohľadu technickej univerzity. A vy by ste zamestnali ekonóma, ktorý nemal matematiku? No, tak taký človek by asi sa nemohol prihlásiť najprv na ekonomickú univerzitu. Ale máte aj také proste študijné programy, ktoré jednoducho matematiku vymažú, lebo tá príprava na nižších stupňoch je slabšia. Zaostala. Keď som si pozeral rozvrh môjho syna, tak tam máte samé jazyky, máte tam také tie doplnkové predmety, samozrejme estetické, ktoré tam musia byť. A matematiky máte 4 hodiny do týždňa a potom máte jednu prírodovedu. To je všetko. No, a potom by sme od vysokých škôl chceli, aby vychovávali nám kádre a nebodaj aj budúcich nositeľov Nobelových cien. Pravda? No, to je práve problém. My by sme chceli toho nositeľa Nobelovej ceny konečne. Ale veď pracujete na tom. Snažíme sa. Len ešte chvíľku to potrvá. Koľko máte, pán rektor, študentov momentálne? A momentálne je to niečo cez 18,5 tisíca. Tá špička bola možno pred 2 rokom tesne pod 19 000. Vy máte rôzne fakulty. Už sme sa o tom pred vysielaním bavili, že nedá sa ani povedať, že o ktorú by bol najväčší záujem, pretože to je ten uhol pohľadu, aj aké množstvo sa na ktorú školu hlási a koľko vyberajú. Ale predsa si len myslím, že taká vysoká škola, ktorá medzi tými ostatnými trošku vyčnieva, už aj kvôli tomu, že tie talentové skúšky sú tam nutné, je architektúra. Je to tak? Je to taká noblesnejšia fakulta? Ja si myslím, že všetky naše fakulty, väčšina z nich je elitná a to rôzne tie rankingy aj o tom nasvedčujú. Architektúra je noblesná, ale snáď práve pre tú povahu svojej teda tej odbornej náplne. Sú tam nielen architekti, ale aj urbanisti, sú tam dizajnéri, čiže to je taký trošku umeleckým tým smerom švrcnutá technická fakulta, takže tá tvorivosť je tam skutočne úžasná. Je tam možno dvojnásobný záujem viac ako dvojnásobný voči tomu, čo zvykneme prijímať a môžeme teda kapacitne zvládať. Ale ešte teda, keď si spomínam, akože, o ktorý je najväčší záujem, veľký záujem je o informatiku. Tam väčšinou tam je to tak ako... Ale máme viaceré fakulty, ktoré sa tým zaoberajú. Samozrejme, fakulta informatiky, informačných technológií, tam je principiálne týmto orientovaná. Fakulta elektrotechniky a informatiky, tam má tiež značný podiel aplikovanej a priemyselnej a rôznych podobných informatik. Ale aj iné fakulty do istej miery, do značnej miery tú informatiku vlastne majú inkorporovanú. Vyplýva to z jednoduchého dôvodu. Ak chcete nejakým technickým riešeniam dodať noblesu, nejakú tú užívateľskú komfort a nejakú efektívnosť, tak tam jednoducho tie automatizačné a nejaké tie nadstavbové prvky logické musíte dať. Takže vo všetkých tých disciplínach sa to používa. Ešte záujem štandardne býva stavebná fakulta, tá nikdy nezaregistrovala nejaký pokles, ale musím povedať, že aj strojnícka fakulta, tam, aj keď je veľa strojníckych fakult na Slovensku, možno až 10, v rôznych obmenách názvov,
tak má drive a skutočne tí študenti úžasné, ja som bol úplne prekvapený a asi 3 roky stávajú každý rok novú formulu a chodia na svetové súťaže a Práve som sa vás chcela spýtať, že povedzte niečo, na čo ste vy ako rektor, nie ste dlho v tejto funkcii, už hrdí a čím sa môže Slovenská technická univerzita tak pochlapiť? No ja si myslím, že pochváliť sa môžeme dlhodobo veľa vecami. Ja by som na prvom mieste povedal, to je problém, že čo na prvé miesto, veľmi napaditých a šikovných študentov a dobrých učiteľov. Ja nehovorím, že úplne všetci sú na tú Nobelovú cenu. Nobelovú cenu ešte nemáme, ale väčšina z našich učiteľov je skutočne elitná. Nehovorím všetci, ale väčšina naozaj špička. No tak ste spomenuli tie autá, spomenuli ste formule, tak nám povedzte, aký tým mladých ľudí, kto je za tým? My máme totiž 2 formule a jedna je dokonca na elektropohon, to je taký druhý tím, a jeden na spalovací, ten na spalovací tí vlastne už teraz 3-krát stávajú novú konštrukciu, každý rok podľa tých pravidiel medzinárodných musia vlastne postaviť úplne novú konštrukciu a nový kus. A potom s tým idú. To je asi 50 členný tím študentov. To je veľká skupina. A je to na strojníckej fakulte, takže myslím, že je tam pán inžinier Chmelko za tým, ale nie som si celkom istý. On určite má v tom prsty, ale myslím si, že tam je naozaj ten tím študentský veľmi široký. Páči sa mi na vašich vysokých školách, na rôznych fakultách vašich Slovenskej technickej univerzity to, že vlastne na rozdiel od niektorých iných majú možno študenti v spolupráci s pedagógmi okúsiť prax a zapájať sa do rôznych programov, možno aj výskumných programov, alebo aj tej praktickej časti a majú možnosť si počas štúdia takýmto spôsobom aj privyrobiť. Čiže vy ste taká praktická vysoká škola. Zaujímavý postreh, že praktická. My sme aj teoreticky, aj prakticky. My sme teórii dosť nároční, treba od začiatku zaberať, čo sa týka študentov, čiže musia veľmi od začiatku veľmi svedomito k tomu pristupovať. A na druhej strane naozaj to končí v praxi, lebo my sme v princípe ako technická univerzita, my vychovávame k inžinierstvu, teda k tvorbe v tých technických realizáciách. A také praktické veci poviem, že napríklad na stavebnej fakulte máme Centrum excelentnosti na protipovodňovú ochranu. Integrovanú protipovodňovú ochranu územia. A teraz sme tam robili nové laboratória, teda renovovali, oni tam už boli dávnejšie, ale na tie súčasné požiadavky. Dneska je to úžasná téma. Možno, že keby príslušníci zodpovední viacej komunikovali, že by sme vedeli viacej pomáhať. Samozrejme, to trošku treba financií, ale možno tie praktické veci, realizácie, ktoré boli robené, či už na východnom Slovensku, alebo tuto na Záhorí, na západnom Slovensku, učitelia, profesor Dušička napríklad, vedúci ústavu, tak to sú naozaj praktické veci.